No, čau, sme tu zas. Čau. Čau, ja som Slažo, som tu Braň. A toto je kanál Better Be Shooting od tvorcov pre tvorcov. Čo dnes ideme robiť? Dnes ideme ukázať našim divákom techniku, s ktorou my pracujeme. V minulom dieli sme tu mudrovali o tom, čo by si mali kúpiť a ako by mali začať tvoriť, alebo čím by mali začať tvoriť. A aby to neboli teda iba prázdne reči a omáčky, tak ukážeme, na čo tvoríme my a budeme inšpirovať ďalej. A v komentároch sa necháme zase inšpirovať my. OK. Let's go? Let's go. Začnem ja, pretože na všetku tvoju techniku točíme. Takže... Môžem ukázať môj vlog kit. Na ten netočíme. Aha, tak môžeš, no. Tak môžeš ale začať. Tak pochvál sa všetkými kamerami, poďme, ktoré máš. Dobre, tak budeme tu 10 hodín. Budeme si striať. Dobre. 1, 2, 3. Vyhral som. Ja som vyhral. Jak však som mal kameň? Však papier ja som kameň. videl iba 2 prsty, lebo cez mikrofón. Že si mal takto. Ale ideš prvý. Takže si vyhral a idem. Áno. Dobre, tak ja začnem tým, že točím všetko na iPhone. Super. Na tento? Ja točím všetko na kalkulačku. Ja točím všetko na hodinky. Točím všetko na... Ty máš nové, že? Hodinky, môžeš ich predstaviť teraz. Ne. Nechceš? Toto je iný kanál. Točím všetko na koleso. Ja netočím, ja si pamätám všetko iba. Potom malujem obrazy z toho. Frame po frame. Spájam ich. Čiže vlastne robíš animáciu oldschoolovú. No? Som videl také video typka, kde typek pičoval, že páne, ale tu je zakázané točiť video. A ja, že ale však ja fotím 24 snímkov za sekundu. Ja netočím. A ten SBSka, že aj, pardon. Tak to je v poriadku. Ostaňte kľudne. No, tak, ja som si splnil domácu úlohu a na toto natáčanie som si priniesol svoj kit full. Dopravil som sa sem ťahačom, pretože... Kamionom, 8 tonkov. Vôbec to nie je ľahké nosiť, takže moja skolióza sa zhoršuje o 10% každý deň, čo nosím akože na chrbte tento setup. Čiže každý deň. Takže každý deň už som ho začal nosiť v kufri, aby som ho ťahal za sebou iba, aby som ho nemusel nosiť na chrbte. Top. Takže začal by som telom. Mám Fujifilm X-T5 aktuálne. Prešiel som na Fuji v momente, kedy som chytil mental breakdown zo všetkých ostatných značiek a kompletne som všetko predal. Mal som A7R5, k tomu celý kit objektívov, mikrofóny, odpalovač, blesk, všetko. Kompletne celú techniku v hodnote 7-8 tisíc. OK. Predal som ju zo dňa na deň. To je jaký úlet, to je úplný výpad. Lebo naštvala ma a nevedel som sa akože kreatívne ďalej posúvať. A toto všetko toto vlastne profesionálne A7R5 je podľa mňa oficiálne certifikovaná kamera pre Netflix dokonca s 60 megapixelovým snímačom, takže sa blížime Hasselbladu. Vymenil som ju za X106. Toto všetko vlastne som vymenil za X106. Nemal som nič iné. Odrobil som na to komerčnú spoluprácu s Fabiny. Video plus fotka. Na malú X106. Dám sem fotky, aby ľudia, strihnem tu fotky, aby videli vlastne, čo z toho vie akože vyliezť. Mal som... Na to si robil komerčnú vec? Áno, asi 2 mesiace alebo 3. Wow. Som pracoval iba s týmto. Wow. A mal som odpalovač na to, plus blesk, jeden. Ukážem neskôr vo videu, vydržte. A odrobil som na to asi 3 mesiace. Kompletne. Wow. A pochopil som, že mi vyhovuje Fuji oproti Canonu aj Sony vo veľa veciach. A rozhodol som sa, že teda ju predám, pretože to, vieme, že to nie je proste, to si nekupujte. To nie je postačujúca kamera akože na čokoľvek väčšie. Ale si v pohode, mi to vydržalo. A prešiel som na X-T5 teda. Je to 40 megapixelové telo. Točí 10 bit v F-Log 2
Je to 6,2K, prevzorkované do 4K, OK. takže tá kvalita aj na krobe je fakt nice. Je to APS-C, to znamená, že to je crop, takže Nevadí ti, nie je to full že to frame. není full frame? Nevadí. Ešte som nedošiel ani raz na moment, kedy by mi to vadilo. A tým, že mám svetelné sklá rýchle, že som do toho investoval celkom dosť peňazí, tak nikdy ma to vlastne nezastavilo ani neobmedzilo. A tým, že to je 6.2K a ide to do 4K všetko a následne aj tak Instagram a klienti a všetko ostatné si to aj tak downgradeuje na 1080. Jasné. Takže mám na ňom 16, tu som vlastne v minulom videu odporúčal. Je to presne tá istá, je to 16 1.4 WR, takže weather resistant. Weather resistant. Red Reservoir. Takže nie je akože vodeodolná, my si to nikto nemyslel, ale je nevhodným podmienkam odolná. Tak to prekladajú slovenská a české stránky, takže vydrží nejaký prach, mierne kvapky a tak ďalej. Veľmi dobré sklo. Rýchle, tiché, má manuálne ostrenie, vyzerá veľmi zaujímavo. Ty si ho hovoríš vlastne takto prepnúť. A už ideš na manuál, čiže ono má keby takýto switch a ideš hneď manuál, takže nemusíš si to prepínať na tom tele, inak sa to prepína akože túto dole, ale vieš si to prepnúť vlastne tu a tým, že to je XF-kové sklo od Fuji, tak komunikuje s tým telom, čiže prepneš si to a ideš full manual mode. Nice. Občas sa mi to stane, alebo stalo sa mi, že som to nechťac prepol, tak nosím landscape akože otočený takto. Nech sa mi to nedeje, nech tomu nemám prístup. Použil si niekedy ten landscape? Že som ho otočil? Keď svieti slnko silné, tak vie ti to niekedy akože pomôcť. OK. Vie sa ti ten obraz akože fakt zmeniť. Tak ten HUD má akože nejaký význam, prečo tam je. Takže za mňa inak najobľúbenejšie kombo, najpoužívanejšie. Táto 16 s týmto telom, je to vlastne 24, keď to prerátame na full frame. A na Fuji ma hlavne baví to, že už tu mám nastavených veľa emulácií dopredu, takže mám tu nejakých svojich 7 setupov rôznych, mám tam 2 čierno-biele a 5 farebných, alebo 4 farebné a 2 čierno-biele tuším a jeden full manuál. Všetky ostatné okrem manuálu sú nastavené na JPEG, pretože to už sú emulácie, ktoré už majú akože nejakú dušu. Takže ja ich needitujem veľmi potom. Takže keď robím aj double exposures, ktoré robím v tejto kamere, needitujem to vlastne v počítači a umožňuje mi to robiť až 9 snímkov, tak všetko idem cez tie emulácie. A keď robíš komerčný shoot, tak fotíš do RAWka? Asi musíš, nie? Že je to asi lepšie. Tak 3 mesiace z X106 som nefotil do RAWka. Okay. Fotil som do JPEGu. A do nejakej emulácie špeciálnej? Nie. Do klasického. A ten JPEG si potom nejako upravoval? Ono má zapísané nejaké dáta. Dá sa s tým pracovať, ale... Záleží, aké svetlo a čo máš na svete. Takže už keď som to mal relatívne dobre nasvietené. Tak si tam nemusel tých tweakov asi robiť presne. Veľa. OK. Karty používam Lexary. Za mňa najlepšia karta, akú som kedy mal. Nesklamala ma nikdy, vyklopem. Striedam 2 iba. Nemám ani viac, mám vlastne viac kariet v zálohe, ale toto sú 128 a stačia mi, takže tieto používam najčastejšie. Takže toto je môj taký daily kit vlastne, ktorý používam. Keďže som povedal, že nemám rád 50-ky, tak tu mám 50-ku. Kámo, hrozne ťažké sú tie sklá, ale majú totálne dobrý build a vieš, čo sa mi mega páči? Vyčentá opacha. Veľmi sa mi páči tento detail. Toto číslo s tou onou oranžovou bodečkou. Je to clona 1.0. Čo si blázon? Je to vlastne 85K, alebo niečo tesne pod 85Kou na prepočet. A je to tak ostré sklo a tak málo používané a vydané akože tu. Je to halus. Že je to niečo special? Kind of. Kúpil som ho v Japonsku. Bazári. Za 5 korún. Akože oproti o 70% lacnejšie než tu. Brutál. Bazárová cena. O bazárovej cene hovorím. Aha. Stálo fakt nič. Aha. A tu 16 mám tiež vlastne z Japonska. Ja nemôžem ísť do Japonska. Nesmieš. Nemôžem tam Alebo ísť. so mnou môžeš. Ja ti ukážem správne miesta. Keď viem, že potrebujem zapôsobiť na klienta nejakým lúkom a som v horšom prostredí a nemám možnosť, lebo stanú sa veci, kedy nemáš možnosť si
dorobiť lepšie svetlo, nijak raz, tak ho vyťahujem vždy, pretože ten bokeh, ktorý tam je... No to musí byť jeba na tej jednotke clone. No, akože na tej jednotke clone používam ju na video, viac na video, než na fotku, lebo ten bod ostrosti je 0,0001 mikrometra, takže to je akože niekedy unreal vôbec niečo odfotiť. Myhalnicu nedostriš. No, ale tým, že to není makro objektív, tak ako ten face vyzerá ostrý celý, že není to akože veľký problém, ale keď viem, že potrebujem niekde zachrániť nejakú situáciu, vyťahujem toto sklo. Akože veľakrát už ma zachránilo a keď som poslal fotky, tak ten efekt je taký, že wow, pretože ten bokeh to ako 1.2, 1.4 nenahradíš akože ničím a tým, že to je 1.0, tak presne aj 1.4 tu vyzerá inak ako na hentej 1.4. Ďalší môj obľúbený je Landscape ostal. Seven Artisan. Áno. A mal som predsudky voči tomu sklu. Má veľmi dobrý build na to, že to je Artisans. Seven Artisans. Je to 7,5. Fisheye, že? Yes, takže prerátané je to zhruba 11 až 12 mm. Je to full manuál. Má strašne peknú kresbu. Akože na to, že ten objektív stal asi 200 €. Kámo, Seven Artisans sú podľa mňa najviac podceňované a undergroundové objektívy a čoraz viac a viac ľudí si začína uvedomovať, že sú popiči, lebo sú mega lacné, majú extrémne peknú kresbu, alebo teda charakter, ako to volajú ľudia. A ja už pokukujem, tuším po nejakej, čo to je, nejaká 25 alebo 35, ktorá má tiež taký ten swirly bokeh, proste Ježišmaria, ja to úplne milujem. Začína to byť už trošku také overused, že nie vždy sa to dá použiť, nevždy sa to hodí, ale je to podľa mňa cool mať v kite takú vec. Za 200 € alebo za koľko som to kúpil, pár korún, tak to je akože fakt nice a je to 2.8. Wow. Takže veľmi... Má to fixnú? Nemá to fixnú. Má 2.8. Ale je to 7,5. Není to zoom, takže je to 2.8. Aha, ja viem, čo myslíš. Nemá. 16 je najviac. 16. Hej, 2.8, 16. Strašne dobrý objektív. Aj keď si ho chytil teraz, podľa mňa si ostal prekvapený. Áno, že... ja som myslel, že to bude lacná plastová vec a proste má to solidný build. No, je to... ASMR? No, je to cool, fakt akože, to je super. To fakt akože dobré sklo. Asi by som si ich mal vyčistiť, tak sa na nich dívam. Môžem ti ich tu vyštetinkovať, keď chceš. No a posledný pík je 50-140 v prepočte 80-220 alebo 210 na full frame. Strašne dobré sklo. Akože toto je moja prvá, budeme volať 70-200 v živote. Nikdy som ju nemal, mal som iba požičanú. Ešte keď som mal Sony, Canon keď som mal, tak taká tá siva, vieš. 70-200 musí byť siva. Keď není siva, to není dobré sklo, ale ani Fuji a veľa značiek už ich robí čierne, kvôli vizuálu celého toho akože kitu, ktorý máš. Potom máš tie 400 a viac robia akože v sivej farbe, ale už sú aj čierne. Je to 2.8 po celej dĺžke. Má strašne peknú kresbu. Má optickú stabilizáciu, čo pri tých objektívoch je fakt akože podstatné. No jasné. Lebo hlavne keď ideš akože na 200 a viac a si ešte len zafúka vietor a už sa to trase. A vlastne ja mám z tohto inak takmer na 400, pretože niekedy 6,2K, keď mám 422 HQ nastavenia, tak je ešte 1,23 crop. Okay. Takže máš 1,23 crop krát 1,55 crop, takže z tohto je takmer 300. Čiže v prípade toho, že si ma Red Bull Racing bukne, tak mám aj dlhé sklo. Môžem ísť fotiť úplne v pohode. Takže, počkaj, tak ale to musíme takto spraviť. Keď to niekto počúva z tohto, priamo zo Salzburgu z HQ, tak... Áno, máme 4 takých divákov. Som pripravený. Tu je môj kit, som pripravený. Stačí buknúť, bukujte v e-maili. Takže... premýšľal som, že kadečo by som ešte vedel vymyslieť a dotiahnuť domov do domáceho skladu a variovať to, ale myslím si, že teraz mám veľmi solidný kit na to, aby som pokryl všetko, čo potrebujem.
70-200 bola posledná, ktorá mi chýbala do tejto skladačky, aby som sa vedel viac zasústrediť. Začal ma teraz trošku baviť akože športová fotka. Fotil som dosť veľa skateu a pri tej 70-200 sa mi to akože potvrdilo, že to je nice to mať. Takže veľmi pekné zábery, čo skoro asi zhruba neviem, kedy to vydáme, ale niekedy v lete začnú vychádzať fotky, takže budem tu dávať určite na Instagram a uvidia ľudia výsledky akože z tejto 70-200. Takže toto je celý kit, vlastne, ktorý používam. A k nemu mám ešte 2 blesky. Mám ich tu so sebou, keďže som prišiel na Tatrovke, tak som si ich zobral. Myslíte si, že má hodnotu toto video? Podľa mňa má. Má, ľudia radi pozerajú, kto s čím robí, aby sa vedeli potom podľa mňa inšpirovať. To je pravda inak. Ja by som si takéto video pozrel. A ja, lebo je naše. Mám tu Godox AD300 Pro ako hlavný blesk, ale paradoxne som si ho kúpal až ako druhý. Milo ma prekvapil a nedávno ma trošku sklamal. V čom? Na štúdiu na plné nabitie a na plný výkon sa odhaduje nejakých 400 snímok, ak sa nemýlim, a po 250 začal pípať, že má baterku dead. Akože bolo tam celkom teplo v štúdiu, že chápem, že asi... A vie byť napájaný tým USB-C-čkom? Možno vie. Neskúšal som to. Mal som pauzu aj tak počas shootingu, takže som dobil baterku a bolo to v pohode, že pokračoval som ďalej, ale takých 100 snímkov viac by som ešte akože ocenil. Takže asi si dokúpim druhú baterku alebo niečo, ale inak akože veľmi solidný. Čo ma trošku štve, že nemá Bowens, že je menší, že je uši vlastne, že treba na ňo redukciu. Ale Godox to má vyriešené veľmi dobre. On má také tie redukcie, ktoré napojíš vlastne na statív, na ten trojosminový kolík, jak sa volajú tieto. A veľmi dobrý stroj, aj na vonku. Veľakrát som s ním fotil, že som ho držal iba v ruke, že ho mám vlastne keby zhora, nedávam si keby na telo a má peknú kresbu. Nice. Takže pekný. A tento som mal prvý. Toto je V Pro 1F, teda F je kvôli tomu Fujifilm, ale V1 Pro, pardon. A akože extrémny workhorse. Na to, že to je akože takýto malý blesk, vlastne taký úplne že klasický, čo poznáš, tak na plný výkon extrém v dennom svetle zvonku. Vieš si ho pekne akože naklapať, takže sa s ním akože strašne dobre robí z ruky, že si ho chytíš a máš ho jak shotgun, že ideš a vieš, easy setup proste je ľahký, je relatívne ľahký oproti tejto AD300 a tá guľová hlava robí dosť pekný look, lebo veľa bleskov má vlastne tú takú tú obdĺžníkovú hlavu. Vieš tým šutovať bezdrôtovo? Hej, ja používam... Nemusíš ho mať káblom spojený. Ne, a ja používam a vlastne mám obidva na tento odpalovač nový. A toto je X3 odpalovač, takže on už má pekný akože digitálny screen, ktorý, vieš, naštartuješ si to. Lebo je veľa street fotograferov teraz fotí s bleskom, že ho má v ruke, majú ho akože zapojený, väčšinou keď fotia na analóg, tak ho majú zapojený do analogového foťaku a idú bim a šutujú tak, že takto dajú blesk typkovi do ksichtu, takto foťák, random na ulici ho cvaknú, vieš. Tam je to vlastne podľa kamery, lebo teda mám jednu takú novú kameru, nejdem tu o nej mudrovať, pretože sa s ňou učím, ale tam sa to napája priamo na objektív a tam to musíš mať s káblom, čiže nemáš tam šancu vlastne to akože použiť na to odpalovač. Takže toto je tvoj celý kit, hej? No, tak to nie je celý kit. Mám ešte vyťahnuť viac vecí. Ja tu mám, akože pripravil som si, mám tu aj komp, ktorý používam, ale je to, asi ho nemusím vyťahovať, videli ste ho vo videách, ale je to M3 Max Pro MacBook 2024, tuším to bolo. 25, ak tak ma opravte, sorry, úplne nepamätám si, v ktorom roku vyšiel, ale je to ten najsilnejší setup, ktorý je, pretože keď potrebujem robiť s tými vecami naraz, že robím niečo v Lightroome, vo Photoshope, ja tie programy všeobecne nerad zatváram, takže mám to stále otvorené, posielam si tie fotky akože medzi jedným druhým programom. Kedysi som ešte, keď som mal na to nervy, tak som mal aj After, potom som sa akože na to vykašľal a odstrelil som ich z môjho života. A keď mám otvorený ešte DaVinci, tak potrebujem workhorse, na ktorý sa môžem spoľahnúť.
tá kapacita baterky je crazy, zabudnem si nabíjačku, úplne v pohode vydržím akože celodenný shoot, kedy akože mám na tethering napojený foťák do kompu a idem. Okay. Takže ak niekto bude mať niekedy chuť investovať do kompu, tak toto je za mňa akože na tento typ práce fakt nice. A mne to vyhovuje a nikdy som vlastne nepoužíval inú značku. Striham ešte pár vecí na desktope. Na veľkom počítači? Na veľkom počítači som začal strihať inak teraz pár vecí a na Windowse. Je to zmena pre mňa, ale už som si nastavil tie klávesové skratky a vlastne to používanie tak, ako mám na hentom. A nie je to úplne zle. Je to 16 palcový vlastne, takže ten screen je akože huge na to, čo potrebujem. Používal som, alebo zo začiatku som strihal inak na R-ku 11-kovom. 11 niečo bol ten screen, taký ten malý lacný. ULED. No to áno. Viac som tam robil fotky ako video, to video bol akože pain. A v tom období som aj tak viac fotil. Neviem si predstaviť, že by som... Extrém. To vlastne každý úkon si musel vyrendrovať, pretože to ti nenačítalo. Ježíš, no. Ja sa z toho potím, len keď o tom hovoríš. Ale pozri sa, vieš, to je ako dôkaz toho, že to sa proste deje. Nemáš peniaze na všetko. Hard work. Nemáš peniaze akože na všetko hneď. Najlepší pocit je potom prejsť na tú už lepšiu techniku a úplne si ulahodiť s tým, že jak dobre sa s tým zrazu pracuje. Ja som ten počítač mal chuť vyhodiť akože z okna, ja neviem, 20,000 krát asi. Keď som potreboval niečo urobiť a ešte snažil som sa robiť veci v Blenderi. Takže... Prečo si toto robia tvorcovia? No, lebo ja som chcel všetko urobiť sám, samozrejme. Takže mám odrobených pár donatov v Blenderi. Tak to nerobil donat v Blenderi. No jasné. Ráško, to môže skončiť so všetkým. S každou tvorbou. Takže main kit. Ešte sa pozriem do ruksaku, čo som si tu priniesol. Dobre. Nič už? Disky. To používam. Zlaté tehly teraz dneska. T7. Samsung? Hej. A neviem, čo sa stalo. Za prvé stojí asi 300 € zrazu ten disk. Však čipy a AI a datacentra a tieto všetky veci. Rámky išli hore. To som asi tak do vetra povedal, že neviem, čo sa stalo. Jasne, že vieš, čo sa stalo. Aby som to nekomentoval. Aby ľudia písali do komentárov a ty hneď povieš, dobre, čo sa stalo. píšte do komentáru, čo sa stalo. Prečo sú zrazu disky a rámky drahé? Prečo sa to drahé? deje? A čo to je AI? No a mám v rotácii 4 aktuálne a z nejakého dôvodu 2 umreli. Aj. Ale takým spôsobom, že som to zrovna dnes riešil, potreboval som si robiť zálohy a fungujem na 2 terabajtových, aby som nemal akože väčšie, keď sa náhodou presne takéto niečo stane. A potreboval som teda dostať z toho nefunkčného disku, pretože ja v DaVinci striham s diskou. Nestriham nikdy z kompu kvôli zaťaženiu pamäti. Je to oveľa rýchlejšie z tých SSD-čiek akože strihať. Aj editovať fotky, vždy to robím, pretože Lightroom ti ukladá fotky do Pictures, do library, keď ich tam importneš. Takže ty máš, že 70 GB hneď z pamäte fuč, akože v kompu. Wow, OK. Keď to robíš z SSDčka, tak to nerobí. Ostáva to akože na ňom a nedabluje ti to. Tým pádom potreboval som si presunúť akože klientskú vec nejakú a potreboval som, že 120-130 GB akože natiahnuť. Dal som to ráno a my sme sa stretávali o 4:00, 5:00 a skončilo to, že 5 minút predtým, než som išiel z domu. Celý deň som mal otvorený komp. Otras. Ale akože safe, nič sa nepokazilo, skontroloval som akože všetky dáta, že natiahlo mi to z pokazeného disku vlastne na nepokazený. A ja som to začal inak pred asi 3 dňami ťahať prvýkrát a ťahal som to z pokazeného na pokazený. OK. Takže... Nerozmýšľal si nad NASkom? Ja teraz došť premýšľam nad NAS úložiskom. Lebo pracujem tiež s hrozne veľa dátami, mám hrozne veľa dát rozhadzaných po rôznych diskoch z minulých rokov a tak ďalej. A chcel by som si to niekde dať do nejakej jednej kopy, že tuto mám tie dáta. Nechám ich aj na tých diskoch pre istotu, ale že mať také úložisko presne, že nezaťažovať si komp, ale robiť z toho NASka vlastne.
A to je tá veľká skriňa už, nie? No, sú aj teraz také malé kocky, kde máš že 4 sloty, 6 slotov a vieš si to tam nabáchať. Len ja to nosím so sebou, vieš. To je zase pravda, no. Stále, že moja veľká výhoda, alebo jedna z konkurenčných výhod, ktorú mám a proste ktorú si chvála Bohu uvedomujem a dostal som na to feedback, preto o tom otvorene hovorím, je, že som schopný dodať veci rýchlo, ak je treba. To znamená, že keď niekto niečo potrebuje na druhý deň alebo v ten deň ešte, je to taká zaťakovina, akože trošku, že si sadneš a si schopný aj v aute akože niečo vybuchať a potrebuješ si urobiť zálohy rýchlo, nech to nestratíš, stane sa čokoľvek, ja neviem, točili sme v Barcelone, pred odletom si chceš z kariet urobiť akože zálohy, vyexportovať fotky prvé, urobiť si rávkať nejakého videa, neviem si predstaviť, že by som musel prísť domov a mal som tam jednu skriňu, takže používam to takto a tie 4 disky sú, ešte to poviem nahlas, rotácia tento rok iba. OK. Takže máme prvú polovicu roka, mám tam nejakých takmer 8 terabajtov za tento rok. A už som to, pri tých cenách, už som to trošku premazával. Januárové a februárové veci, ktoré už som vedel, že sa k ním vlastne nebudem vracať, že boli odovzdané, spečatené, vybavené, tak také 2, možno 3 terabajty som už aj uvoľnil. Takže už by som bol určite minimálne na 5. disku teraz, ak nie na 6. No, takže toto je môj setup. Skladal som ho poctivo roky, dokedy som sa dostal k tomuto, aby som pochopil, s čím sa mi dobre pracuje. A teraz je to také, že zavriem oči a nahmatám na tej kamere, čo potrebujem. A berieš toto všetko vždy so sebou, keď ideš na shoot, alebo nie? Podľa toho, na aký shoot idem. Že ak si nie som istý a idem niekde prvýkrát do neznámeho prostredia, tak si radšej beriem tých vecí viac. Ak idem niekam, kde viem, že budem mať chvíľu času aj na kreatívu vlastnú, že robím klientskú vec, ale je s dobrým človekom, že tam je cool skater alebo cool rider, tak si zoberiem niečo navyše, aby som si urobil fotku, spomienku aj pre seba, tak si radšej zoberiem, v Barcelone som mal napríklad tú AD300 veľkú, ten blesk a všetky objektívy, takže tam sme vlastne platili ešte aj za batožínu extra priamo na letisku, lebo nás nechceli pustiť do lietadla, že máme až príliš veľké ruksaky. Nebudem sa asi hádať, neboli úplne najmenšie. Môj ruksak je vlastne, to som nepovedal inak, v čom to nosím akože celé, lebo to by mohlo to, ale je to Low Pro ten najväčší, ktorý je tá 450, to je tuším, druhej generácie. Beriem si radšej viac vecí niekedy. A do toho samozrejme káble, nabíjačky všetky. Tak to sú tie accessories k tomu. Len ten počítač váži podľa mňa tak 2500 gramov. To ja mám vždycky najväčší stres, keď idem niekde cestujem a mám 40-kilový batoh a zatiaľ som ešte nikdy neplatil nič extra s tým batohom. Mne sa to stalo prvýkrát teraz. Bojím sa toho, že sa mi to raz stane tiež. Musí sa mi to raz stať. A letím do Košic zo chvíľu a riešili sme s batohmi, čo budeme robiť. Lebo idem točiť. A priviažeš ich za lietadlo. A potrebujem tiež viac vecí si vlastne zobrať, takže musím to nejako vyšpekulovať. Asi nebudem škrobať, priplatím si 5 €, nech môže mať normálnu batožínu. A to som ešte premýšľal nad tým, že vezmem ešte tú novú kameru veľkú do Barcelony. Ale to si neviem ani predstaviť, že kde by som to zbalil a do kde by tašky som na s tým chodil. Že to je môj outfit? To je tvoj extra malý, bag. Extra small bag. A že vo vnútri mám, že peňaženku, pás, všetko do toho hľadačika hore. Dobre, tak urobil som z toho svoje video. Čaute. No inak asi áno, ty kokos, akože. Ale toto video môže byť opäť pokojne dlhšie, pretože to je taká níž vec a vlastne hovoríme tu o tom, čo používame. Takže keď ľudia sledujú našu tvorbu, ja moc nekomentujem vlastne, čo používam, tak toto je inak taký prvý reveal celej techniky, ktorú akože mám. Takže keď si niekto myslel, že mám to oveľa viac, alebo oveľa drahšie, alebo oveľa menej, alebo čokoľvek iné si človek myslel, tak tuto je vlastne všetko, čo mám. Ďakujem ti, že si pozdielal svoj kit, svoje veci. Za málo. Ja som na to vôbec nebol pripravený, pretože sa priznám, že som úplne mi vypadol tento druhý video, ktorý ideme robiť. Takže to som toto rýchlo nazbieral, kým sa Braňo balil. Ale ja to mám trošku zložitejšie podľa mňa, lebo robím 1 300 000 vecí naraz. Takže skúsim, ak celý môj život je zložitejší. Skúsim to nejako rozdeliť na main footage, na vlog footage a potom na fotku. Ale posledne sa to tak prebehnúť možno svižnejšie.
Máš čas, však Mám ľudia čas to budú sledovať. a idem aj o všetkých svetlách hovoriť v štúdiu. Chceš ma akože prekonať? Mám ja doniesť? O všetkých mikrofónoch. Ideme sa predbiehať? Ty si bol u mňa doma, ty si videl ten sklad. Áno, videl. Ja mám taký tu tiež zároveň. Ne. Dobre, začnem teda main YouTubeom. Je to taký môj, volám to, že hlavný workhorse setup, ktorý používam na svoje všetky YouTubeové videá, ktoré sú točené v štúdiu, alebo na produkcie, ktoré sú extra pre nejakých klientov, že to nejde ku mne na socials. Je to Sony A7S III, na ktorú aj toto sa teraz točí, čiže nemôžem vám ju ukázať. A naozaj tu je. A naozaj tu Určite. je. Mám na nej náhľadový monitor, small rig, baterku, jak sa to volá, V-mount baterku, proste klietku mám na tom. Normálne je to rignutá vec na veľkom statíve, ktorú považujem za takého svojho proste workhorsa. Viem, že je to spoľahlivá kamera, viem, čo tá kamera dokáže, viem, čo si ja môžem dovoliť s tou kamerou. Musím si zaklopať, že zatiaľ ma ani raz nesklamala. Aj keď teraz sa pozerám po FX3, že by som upgradeol na takú viac už tú Cinema Line, ale zatiaľ to je ešte otvorené. Aktuálne na tom teraz je objektív Sony G-Master 16 až 35 2,8 clona. Je to Mark II, je to jeden z mojich najobľúbenejších objektívov. Teraz je to veľmi, ako to povedať, vzácne, že je na tej kamere. Čo to je za fokál? 1635. Väčšinou na tejto kamere mám 2470. Ty si riadne zoomový. Ja som zoomový, lebo ja mám rád tú variabilitu v tom, že keď proste točím v štúdiu, mám nejaký set a niekedy mi vyhovuje sa viac zoomnúť, niekedy menej. Keď robím nejaké produktové shoty, mám rád tú variabilitu, že dám si 2870 na shoot nejakého notebooku a proste môžem si to približovať, oddialovať, spravím aj detail, spravím široký záber, že baví ma to v tom. 2470, aby som nemusel dávať hviezdičky v edite. 2470, čo hovorím, 28? Lebo mal som predtým, vieš čo, že 2875 Tamron, 2.8 clonu, čo je podľa mňa, že extrémne brutálne dobrý objektív, stojí asi, že 700 €, je to na full frame, je to fakt pecka, padol mi z ruky a rozbil sa mi. Čiže bol som extrémne smutný z toho, že sa mi toto stalo, tak som upgradeol na túto 70-24, ale predbieham. Opačne hovoríme teraz. To je jedno, proste skurvené objektívy. To je úplne jedno. No, malujte obrazy. Choďte fotiť na telefón. Pardon. A ja som pekne ticho počúval, prestaň ma prerušovať, Brian, odpojím ti mikrofón do piči. Však lebo si bol amaznutý, ako jednoducho sa dá vyskladať setup. Tak buď aj ty. Však ja som toto presne prežil, Ja mňa to nebudem nezaujíma ti druhýkrát. Mňa už chápeš. Pardon. Úplný gáďo. Ježíš. Môžem rozprávať? Už ma počúvaš? Celý čas ťa počúvam. Mám na tomto objektíve, na tej 1635-ke mám aj ND filter variabilný od Petra McKinnona a jak sa volá tá značka Polar Pro, dokonca má aj Black Mist a je to ešte aj CPL-ko, čiže všetko dokopy. Pelko. Niektorí ľudia na to nadávajú, že keď vlastne točíte a chcete mať to CPL-ko v nejakom rozmedzi, tak vlastne meníte aj to ND-čko. Mne to až tak nevadí, keďže to mám ako vlogový setup, mám vybombené ISO na 12800, čo je base ISO, mám tam načapaný ten ND filter. Easy, úplne easy. Keď idem von, dám 640 ISO, keď som v interiéri 12800 ISO. Bum, hotovo. Točí sa, nikto nič nevie. Presne. Je to top proste. Mne to nevadí, keď tým točím, lebo aj tak neviem, čo robím. Že čo to robí, ten filter. Takže to je ten hlavný setup a potom ten vlogový.
čo vlastne teraz jak robím tie denné vlogy na Instagram, alebo keď cestujem, tak mám Sony ZV-E1 a na tom práve tú 1635 so Sennheiser mikrofónom shotgunovým, ktorý som si takto ocenil, ak som si to vymyslel, lebo sa mi to tam dolamalo. Úplná proste tieto tu krúžky, vy to asi neuvidíte, ale každý ten mikrofón má také krúžky a mne proste praskol, pretože mi nedrží v tých hot shoe mountoch, ktoré sú či už na kamere alebo na klietke. Inak to je moja úchylka, dávať si klietku na kameru, teda to je super, lebo má oveľa lepší grip tá kamera a môžem si na to rignúť, čo chcem. No každopádne, čiže som si tu vymyslel takúto nejakú divnú kontrapciu a asi ma to tam bude srať o chvíľku, ale whatever. Úplne super sú obe tie kamery, lebo zvládnu S-Log 3, zvládnu 10-bitový footage, tá A7S III je samozrejme o niečo lepšia, alebo dá sa povedať, že o dosť lepšia ako tá ZV-1, ale stále tá ZV-1 je podľa mňa veľmi taká, že pokročilý vlogerský setup alebo content creatorský setup. Všetky reelska, ktoré vidíte, či už reklamné, spolupráce, alebo tie, čo dávam na Instagram, sú robené na túto kameru. Je to proste rýchly, super, dobrý setup a mám to veľmi rád, ovládam tú kameru. Inak vďaka tomu, že teraz vlastne robím obsah každý deň, tak som sa mega naučil používať tú kameru a úplne vlastne viem, čo kde je, viem, čo si môžem dovoliť. Naučil som sa totálne s ňou pracovať, čiže super technika, ako sa naučiť robiť s kamerou, je robiť s ňou každý deň vlastne. No, si vezmi, že to, čo si teraz povedal, ja som... Strašne málo som chorý inak toto obdobie, ale keď som chorý, je jediné obdobie, keď si chorý som. Keď si chorý, som chorý. To je jediné obdobie, kedy nerobím vlastne nič s kamerou a stalo sa mi, že som 4-5 dní ležal, tam som mal všetko v kúte, potom došiel nejaký víkend alebo niečo, že vieš, rehabilitácia, PNK, došiel som do roboty, išiel som niečo fotiť a že nech som to robil. Lebo som sa zadíval na displej, na nastavenia a normálne musel som si, že zavrieť oči a po pamäti si vyťukať iba nejaké veci, aby som sa dostal tam, kde chcem a už som nabehol na to. Akože trvalo to tak 5 minút, ale takéto uvedomenie si, že ty čítaš vlastne tie veci. Áno. Ty ani si to neuvedomíš. Čo mi je? Zavrel som oči, naťukal som a ideš. To je brutál. Ja práve, že sa bojím, že sa mi niekedy stane to, že dostanem nechuť chytiť kameru, vieš, že úplne, že totálnu averziu voči tomu nástroju a je to strašidelné. Raz sa mi to stalo hrozne dávno a 2 týždne som mal totálnu nechuť vôbec, že som si spomenul na kameru a bolo mi to fyzicky zlé. Ja voči kamere asi nikdy nebudem mať takýto postoj. Ja vlastne milujem ten nástroj, ako je, pretože mi vlastne dovolilo žiť život, aký chcem žiť, alebo aký žijem. A pre mňa je kamera brutálne skvelý nástroj. Rob zo mňa toho zlého v tomto videu. Nerobím. Sú úplne iné na týchto videách je krásne vidno, ten úplný rozdiel vlastne tej tvorby obsahu, čo ma na jednej strane baví, akože extrémne, pretože tí ľudia môžu vidieť dve rozdielne strany, že nie sme takí pritakávači, že teraz si dám dole mikinu a mám tričko Sony aj šiltovku Sony aj všetko, že existuje kopa rôznych možností a každý je úplne v pohode si akože hľadať ten setup aj ten systém, takže som rád, že ty, alebo teda, nie že som rád, že sa takto dívaš na kameru, ale som rád, že si to nahlas povedal, že môžeš mať z toho obavu, že ťa to začne akože štvať. Na druhú stranu ja tú kameru vnímam ako ten nástroj vlastne úplne inak, ale to sú tiež fázy. Hej. Ale z dlhodobého hľadiska je podľa mňa pre oboch nás kamera akože niečo, na čo nikdy nezanevrieš. Tak jasné, lebo proste je to ten tool, ale... No tak sa uvedom. Tak do piče. No poď ďalej. Ja tam vidím zaujímavé veci backstage. Dobre, dám extrémnu vintageovú vec. To daj preč, to si sa... Konzerva. To potom nejako natočíme nejaký detail, alebo neviem. Toto je objektív z Číny. Kamarát, čo žije v Číne, mi ho kúpil. Nemá vzadu tento krytku. Je to Helios 85 z 1.5 clonov. Je to King of Bokeh.
tento objektív, tu vidíte teraz zábery, ktoré som s ním robil. Je to objektív, ktorý má že najkrajší bokeh, aký som kedy v živote videl. Má asi 180 kg, je to full manuál, na kokot sa s ním pracuje, neviem, jak sa s ním mení clona, kliká, nekliká, raz sa hýbe úplne, raz sa nehýbe vôbec. Ostriť s tým niečo je totálna bolesť proste. A potrebujem na ňo mať dve redukcie. Jedna je z M42 závitu na M43 a potom z toho M43 závitu do Sony E-mountu. Čiže na tej Sony ZV jednotke je to asi rovnako veľký setup s tými redukciami ako táto opacha, tento 100-kilový objektív. Keď chcem moodovú peknú vec, berem tento objektív. To, čo som na ňo pár reelsok, to, čo som nejaké unboxingy pre Red Bull napríklad, alebo také, že nejakú fakt, že peknú moodovú vec, to, čo dokáže tento objektív spraviť s pozadím, je neuveriteľné. To je dobrý úlet. A je to totálna niche vec. Ja milujem vintage objektívy a som taký kúsok od toho, aby som si kúpil celý kit a naučil sa ich rozoberať, čistiť a znovu skladať, ako moje starecké hobby. Dedovské do piče. Po večeroch. Po večeroch budem skladať objektívy. Pri čajíku pod dekou. Úplne ťa vidím. A takže nepoužívam ho, akože není to môj daily kit ani nič, ale je to podľa mňa asi že najzaujímavejší objektív, ktorý vlastním a je to fakt pecka mať niečo takéto, hlavne pri videu. A chcel by som viac točiť na takéto veci vlastne. Dobrý. Rozmýšľal som dokonca, vieš, nad čím existujú také kity, ktoré sú, že follow focus, ale wireless, čiže si dáš krúžky sem, zapojíš si wireless follow focus, alebo autofokus a vlastne tam, kam sa kúkneš, má to lidar a ostrí ti to automaticky objektív, ktorý je manuálny vďaka tomu systému. Stojí to asi 400-500 eur. Takže Focus Polar nebude mať čo robiť? Presne tak. Nice. To som ani netušil, že máš, ani že si na to točil, prekvapil si ma. No. Ako dobrá hračka. To akože má, chápem, že má závit na statív. No, to bez toho to ani nejde, kámo. To je ešte ťažšie, ako 70. Je to úlet. O dosť. Mám aj Helios 58, čo je že asi že najkupovanejšie aktuálne cinematické sklo. Je to tiež vintage, je to full manuál a je to tiež akože veľmi, veľmi pekný charakter má to sklo. A to moc nepoužívam, ale mám ho len tak, lebo mám rád tie veci, alebo môžem. Objektív, ktorý som si kúpil s najväčšou radosťou a použil som ho raz, je 85 1.4 G-Master od Sony. GM je to extrémne dobrý objektív, ale nemám ho kde používať a strašne ma to sere, že ho používam na schvál, aj keď ho nepotrebujem použiť, tak ho radšej použijem. Street? Jedine Street. Ja som si ho kúpil kvôli tomu, že som mal 1635 a mám rád detaily na ilustráky, keď robím do vlogov, tak som si to kúpil kvôli tomu, ale tým, že napríklad táto ZV jednotka má až trojnásobný optický zoom, čiže keď tam mám tú 35-ku, viem si to 3-krát zoomnúť, alebo 2-krát zoomnúť, vlastne je mi tá 85-ka až zbytočná, by som povedal. A hlavne je to dosť ťažká vec nosiť to v batohu, keď sme boli napríklad na Madeire, tak už tak som mal ten batoh ťažký a ešte toto tam mať, proste 5 kg na 4-hodinovom hajku je akože celkom úlet do toho statívu, neviem aké, lebo mne jebe a ja keď cestujem, tak proste nosím 10 kg techniky so sebou, ja keby točím dokument a potom točím vlogy z toho. Ale proste myslím si, že ja ho začnem používať, len potrebujem ten správny moment mať na ňo. Trošku času. A možno je to práve tá kúpa, že vlastne som sa zapalil na tom a nebudem ho používať. Prídeš na to. Myslím si, že hej. Asi by som na ňo začal fotiť. Nad tým rozmýšľam. Že ho jebnem na tú A7S III a zoberiem fotiť. Ty vlastne, teraz som si to uvedomil, ja som ťa vždy videl fotiť iba na nejakú alternatívnu kameru. Ako to myslíš? Že som ťa nikdy nevidel fotiť na veľké telo. Nie. Na A7S III alebo na tú ZV. Ale A7S III má tuším len 12 megapixelov. Alebo to 24 megapixelov, asi, že? No. Lebo je to viac na video. Ale že senzor. Fotil si na Flexaret. Áno, na Flexaret. Donesol som ti negatívy. No, ďakujem. Tie fotky sú úplne v piči. Všetky sú
odporné. Všetky sú, že dobre naexponované, ale sú, že všetky rozmazané. Takže ja nebudem už fotiť na ten Flexaret. So statívom budem na neho fotiť. Lebo sa ti trasú ruky. Lebo som jebnutý, neviem fotiť. No, áno, rozmýšľal som už viackrát nad tým. Môžete si to preskanovať. Bim, ale však tam sú aj tvoje, ne? Či to sú len moje? Ne, to sú len tvoje. Ďakujem. Že si to proste bachnem na tú A7S3 a keď pôjdeme fotiť street, tak vyskúšam na 85 fotiť street. No to som ti chcel povedať, že podľa mňa budeš mať z tej fotky, že aby si už prestal skúšať z prostosti. Už sa spamätaj! A normálne by si šiel fotiť. Normálne začni fotiť ty, jebo. No ale keď sme pri tej fotke, áno, tak toto naviazali. je to, čo ty si poslal do piče a ja to milujem najviac. Áno. Je to Fuji X105 alebo áno. X100V. Milujem to, mám na tom samozrejme grip, lebo som jebnutý a takýto thumb holder, lebo som dvakrát jebnutý, ale toto je podľa mňa, že najlepšia point and shoot kamera, ktorú vlastním a akože kúpil by som si ju znova a znova. Je to malá vec, viem to dať do vačku, vyberiem to, tiež viem, jak sa to ovláda, mám tam super simulácie, actually teraz som si nejaké dával, mám tam nejakú, že Fujion, nejaký Kodak 300, Black and White nejakú emuláciu som si tam dával, čiže proste dokonca ja som na to, že prestal fotiť, lebo som sa zmotal na Petra McKinnona a začal som fotiť na film a zistil som, že ne, že ma ten film až tak nebaví, ale nemôžem ho toľko fotiť, aby som sa v tej fotke tak zlepšil a ja najviac milujem fotiť street fotku, to je proste pre mňa úplne top a toto je podľa mňa na street fotku, že extrémne dobrá vec. Výjdem, bim, pocvakám, čo chcem a už som začal robiť to, že to nosím so sebou každý deň. Idem do štúdia, idem na obed, mám to so sebou. Aj keď nič neodfotím, mám to so sebou, aby som keď tak mohol odfotiť. Vieš, koľkokrát sa mi stalo, že to by bola super fotka. Nemám tu foťák. A neodfotím to na mobil, lebo to bude vyzerať na piču. Čiže som si povedal, že ja ten foťák budem so sebou nosiť proste každý deň a je to super. Vieš, aké auto som dnes videl? Aké? S tými značkami? Počúvajte, vôbec vás to možno nebude zaujímať. Odkedy žijem v Prahe, potrebujem odfotiť ten skurvený pick-up robotnícky so značkami. To som v Bratislave nikdy nevidel a tu vždy, keď to vidím, nemám so sebou foťák a nechcem to odfotiť len tak na mobil. Včera som to videl. Ani mi to Tak to tam... Dobrá fotka. No však proste... Potrebujem to odfotiť a... Stal zaparkovaný. Nedá sa. Čiže všetky printy, čo mám, aj wallpaper, ktoré som spravil z mojich fotiek, sú všetko na tento foťák a budem ho mať asi, myslím si, že do konca života. Jediný upgrade, ktorý by som spravil, je Leica M6. Čiže toto je môj go-to, keď fotím, keď ma chytí múza na street fotku. A kamo, neviem, to je asi také všetko, akože mám pokokot miliónov tu gadgetov v štúdiu, ale nechce sa mi cez to ísť, toto sú také go-to veci. Ešte vieš, čo asi by som mohol ukázať? Ukáž to. Tieto mikrofóny od Rode sú to Wireless Pro, Go Wireless Pro jednotky tuším, alebo dvojky, nie som si tým istý a takúto vec. Je to dobré na content, tak vizuálne pôsobiaci, na short form content na Instagram. A na toto tiež, na tieto kocky malé nahrávam väčšinu zvuku do Reelsok, brávam to zo sebou aj na cesty, keby som náhodou potreboval. Ale rozmýšľam, že kúpim si DJI-ka, pretože toto je hrozne veľké. A tie DJI-ka už dneska sú oveľa menšie. Rodečko tiež má nejaké tie svoje malé mikrofóny, dokonca sú aj farebné. Čiže rozmýšľam, že to vymením. Už len kvôli veľkosti, pretože je to zbytočne veľké podľa mňa. Čiže tak, to neviem, toto je asi toto je taký moje go-to veci, ktoré používam pekný denne. Setup. Mohli by sme ísť fotiť street len tak? Že ja by som zobral tú 50-ku, čo je 85-ka vlastne. Ty máš 85-ku, čo je 85-ka. Čo je 50-ka? Na 50-ku. Naspäť sa to vlastne ráta. Jak film sa downgradeuje všetko. Áno. A mohli by sme si dať nejakú challenge. Dobre. Nie, nerobil by som challenge. Proste len fotiť. Si zážitok. Nikdy som nefotil na také sklo. No, čiže potrebujem si to otestovať. Ja inak akože, keď sa idem prejsť niekedy, takže večer párkrát,
tak si dokážem na krk akože zavesiť tú 50-ku s tým telom a mám tam už nastavený emuláciu čierno-bielu. Robil som ju inak podľa Cinestylu. Nice. Teraz mi to To je došlo, super. keď si povedal o tom Kodaku, že na základe čoho som to robil, tak na nete si viete nájsť vlastne na to Fuji tie nastavenia presne, čo A je aj taká simulujú ten film. aplikácia, že Fuji X Weekly. Je. A Aj tam sú to, no. tam Aj sú odtiaľ všetky som mal tieto, pár ne, prvých takých. emulácie. No, len oni sú fotené v takých pekných momentoch všetky, No to je, že... jak keď si kúpiš nejaké presety na Lightroom a je to presne na dokonalú jednu fotku spravené a potom si to dáš na svoju a tweakuješ to pol hodinu, keď ti to a vyzerá sadne. to úplne na hovno. Hej. Takže občas to viem urobiť a tie fotky z toho ma dosť tešia inak. Podľa mňa ťa tá 85-ka bude baviť v ulici. Si dosť ďaleko od ľudí, aby o tebe vedeli. No však toto. Vieš zachytiť situáciu. To je super a preto som ju aj kupoval na tie ilustráky, lebo ja mám hrozne rád, keď viem mať blízko ten ilustrák nejaký, úplne iný vibe to dodá tomu videu, tomu vlogu a ma to mrzí, že je to taká ťažká vec a ja si už... Čím som starší, tým menej veci chcem so sebou vláčiť, ale zase tým krajší content chcem robiť a tie dve veci bohužiaľ nejdu dokopy. No. Čiže nevyzerám jak turista, ale do piče jak z National Geographic týmu, kde pri mori. Ale to je proste náš údel. Hej, no. Ja tiež chodím furt s tým ruksakom a ráno idem do roboty a idem električku a vyzerám aj do školy, keby som išiel proste, lebo obrovský batoh nabalený, vieš. Vyzerá, že úplný retard, lebo ideš... Vieš čo, ale spomeniem ešte? Spomeň to. Spomeniem telefón. Vieš prečo? Storky. A Spomeň. Ja som Fotím- na telefón koľko dní točil vlog. áno, to je jedna vec, mne to vydržalo deň. Občas som to urobil sem tam, keď sa mi nechcel vláčiť kameru. iPhone 16 Pro a veľa ľudí mi chváli moje Instagramové stories. Všetky fotky fotím do RAWka, telefónom, dávam si záležať na tom, ako je kompozične tá nejaká storka, nejaký predmet, káva, koláč, hocičo, kde sme dané na tej fotke a všetky upravujem potom v Lightroome. Že není to len také, že cvaknem a pridám, ale snažím sa to vždycky, proste aby to prešlo tým procesom, že nech je to vizuálne zaujímavé pre tých ľudí. Čiže do môjho kitu by som určite zaradil aj telefón. Zaujímavé. Ty vieš a možno pár ľudí vie, jak vyzerajú moje storky niekedy. Že ležím na gauči a vidno mi tam štvrť hlavy. Ale to má svoje čaro, to je super. Mňa napríklad tento štýl, čo si ty povedal teraz, vôbec nebaví. Ja si radšej odfotím prázdny tanier, akože hnusný zjedený. Chápem. Než to pekné jedlo. Ale potom si zase rád pridám akože fotky z kamery. Že Áno. počkam si na to do večera, alebo Ježiš, to bolo kedysi do večera. Dnes už je po 5 dňoch, jak na to nemáš jak na to nemáš čas, na tak, svoje veci. áno. Vieš, že obuvník chodí bosý. Áno, No. zabudol som, že vlastne toto som chcel tu spraviť. A to, že 5 dní mám v telefóne, tak brutál. Deje sa mi čoraz viac poslednú dobu pri tom šerovaní, že čakám 1-2 mesiace kľudne na to, dokedy môžem niečo vyšerovať do portfólia svojho. Že už pár ľudí, ktorí ma bukli alebo niečo som robil, tak to bol fakt long term a pracovalo na tom viac ľudí. Vtedy je to také, že vlastne dlho čakáš. No. Jasné, že nemôžeš to proste hodiť. Takže štve ma to niekedy, že mám pocit, že tam je to momentum, že som to odfotil, urobil, vieš, že vyzerá to a tak dobre. to je tvoje momentum u teba, vieš, akože... To nikto Tí o tom ľudia nevie. nikto nevedia, že kedy si to Jasné. nafotil a tak. Čo si... Bože, ten šater je strašne pekný. Ja, že to ideš vdýsovať. Ne, že ten zvuk je strašne dobrý. Ukáž? Pozri sa, máš tam, že background, Bro, to je foreground, nice. stred. Proste to je akoby... Akože, Má to totálny vibe proste. Má, no, len prečo tá kamera stojí proste 2000 €? Lebo jebnutý TikTok ju vyhypoval a to inak, ja som ju kúpil, že úplne random a potom to vybuchlo a potom vybuchla tá druhá. Kamož musel ísť do Číny si ju kúpiť, lebo ju nemali nikde. Podľa mňa ani teraz sa nedá kúpiť. Tá kamera je vypredaná všade proste, lebo TikTok. Jak G7X? No, áno, alebo to Half, a oni robili aj Half a tak ďalej. To som videl, no, ten Half, to ma moc nepobral. No dobre, keby mal niekto nejaké otázky ešte k môjmu kitu, lebo podľa mňa som to prebehol tak za 14 sekúnd. Nie. Vôbec som o tom dlho nerozprával. Hovoril tak si do dlhšie, hĺbky. ja. Nehovoril. Dobre, odchátam z kanálu. Ne. Bude sa to len better. Better be. Better be. Bibi. BB. BBS.
Hodinu? Ty môj kokot. No, Tak držím palce so strihom. ďakujem. Memdev? Či ty? Ja. Ja. Mám to strihať ja? Mohol by si už niečo robiť Nechce. pre tento kanál. Ja mám štúdio. Rentujem štúdio. To je vlastne pravda. Fair enough. Hej? Dobre, môžeme si to tak rozdeliť. Tak máme priestor. A to je internet, to nepočúvajte. Zapchajte si uši teraz. No, myslím, že to bolo fajn. Ďakujeme. Takéto video by som si určite pozrel, keby moji obľúbení creators, teda neviem, či sme vaši obľúbení creators. To si úplne si som dobre sa takto- zaveril takto som teraz. sa, že to Toto by piče. som si určite pozrel, keby moji obľúbení creators vydali. Áno, to je pravda, lebo však Trošku uvedomenia. máme nejakých obľúbených creators a keby vydali oni, na čo fotia a prečo na to fotia, tak by si to kúkol, ne? Kúkol by som určite. No tak nepičuj potom. A díky moc, že ste to vydržali s nami, že ste nás sledovali. Ja som Slažo, to je Braňo, tu sú naše Instagramy. Better be shooting, odoberaj, lajkuj, komentuj. Yes, vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.